Takže čau, chcem rád se moje nej, keď sa nesiel pri ďalšom videu Tentokrát z hry War Thunder! Je to moja obľúbená hra, proste to bola prvá hra, ktorú som nešiel na tieto počítať, pretože som dostal kartičku, na ktorej bola hra War Thunder s nejakým premiakom, to už ten učet už nemal vás, to už mám asi 5. postavu, zabudnem heslo, pretože ja vyrejďujem sa a potom to nehrám, však, a never. No a dnes teraz som to začal hrať znova a je to výborná hra! Akurát keď hráte s Rusmi, ináč je to o ničo. Napríklad jak jedna, tí čo poznajú teda War Thunder, taký derpkan, že UMREŠ! More. Haha, ideme do bitky. Malinko. Andir! Toto neznášam, túto mapu, to je na hovno! Ideme derp. Derp. A nie ideme bombardéry som, lebo máme lehúčka a vozidla, čiže to sú také, ako by som to povedal pre tých, čo nepoznajú War Thunder. Autá, ktoré majú samopal na seba a strieľajú po vás. Proste to máte to zničiť, nie sú to nič. Zaujímavé, môžem ja? Ježiš, neviem rozprávať, dor! Zaujímalo by ma, či ako je tento junáčik tu vie dýchať, ale whatever. Tak čo, to je vaša forever. Rusian Stalinium je boj. Takže nenapadneme nejaký nubka. Takže ja sa vám potom pomstím, čo to sú nubáci, to hrajú. Jezus, moja myška! Mne sa stále buguje myška, aj keď tu vidíte videa niekedy, že sa mi to bugne. Takže sa to začne tak, že je boj party! Že zaborám do tohto, ne, špagetára, čo tu ide. No to, kurva. Dáme na veci tuto. To, a ideme tohto devastátor. Hej! Tady sú lietadlá. Kam ľať? Jeboj, a nejdem nízko, nejdem nízko. Strieľaj, áno, pekne. Dobre, junášik. Oh! Až jedno, skiller. Strieľaj, junáčik, strieľaj. Idem bližšie. No ja neviem, strieľaj som hlava. Ako s tým bombardérikmi. Junáčik, strieľaj vpredu. BAM! Predmeruj do ryti. Suka, bľa. Keď hrám War Thunder, alebo aj keď hrám vodko s ruskými takami, tak si pustím niečo také, vieš, tie také... napríklad suka, bľa, song, alebo... čo sa ešte také, nepoznám už iné. A ešte nejaké. Tohto oného, tohto junáka chcem sundať. Počka, ideme ho dať vlastnými ručkami a ide na sebe. BAM! Dobrytí. Ideme ešte raz dať cancer bomby a ideme. Potom to lípnem proste a idem sa umrieť. Bot. O áno, strieľaj junáčik, strieľaj. Otoč sa, wúúú, bratatatatá. Hayabusa, haja. BAM! Ej, ja som dobrý skiller. O bože, skoro je hitol som ho. Tak sa dá ešte killiť, že keď ho hitnete a nabúra, tak je to škým. To je tiež dobré. Nie, F3, F chodoriť. Go home. Oh, hell nah, man, hell nah. Oh, nah. Takže bam. A ešte sem a sem. Go tam. Yay! Oh, that's cute. Dobre, sú také dodávičky, čo majú samopalíky. To my skúšame junáčikom vzadu. Ale to už nedám.
Haha, baví. To dobrá, na to budem dotáčit. A F3 je... F3 je... No. BAM! Skap. LOL. Rusián Diaz! Oh hell nah. Ahoj papa, umral jsem. Čau. Oh hell. Prežijeme, prežijeme, prežijeme. Ahoj. Zároveň si trošku derp, ideme sa mu pomusiť tomuto kukkovi. A ideme. Ideme. Waterloo. No to je skiller. Má to... Je to proste opäť toto lietadlo. Pre napravom už som začal skúmať MIGI. Ale to boli na hovno lietadlo. To sú také neobratné. Neobratné proste. Tým to asi končí. A čo majú tu derp gun a... Aha majú... Ej Slovák! Hello. Hello Slovák. Ahoj. BAM! Skáp do rána, muzerantu. Oh, trokár. More. No neznáš, aké idú pomaly. A vieš, asi nimi spravené proste. Skápe, ahoj. Mehehe. Ja som to vedel, to je ľubko. Nie, hej, mešter, šmiť, chodori ti. Teraz umreš. Bej! Hello, motherfucker? Čo bol tu meme s tým dieťa, s tým malým niger na koláže. Takže som späť volal mi mamka! Dobre. Zatiaľ som zabil jedno lietadlo. Japonský byt. Dáme si iba jednu bytku, ne? Ej, more. Dobre, prehľadali sme, vidím 4 tanky, keď nefokusujem, one budú. Japonská! Aj. Ej, umrám. Nie. Oj, tento je môj. No, ja som to vedel. Aha! Takže keby som ukončil toto video, dúfam, že sa vám páčilo a čavce mravce!